Ktorá soľ je najlepšia? Morská, himalajská, čierna alebo obyčajná jodová? A záleží na tom vôbec? Lenže tu je pravda. Poďme sa na to pozrieť. Takže všetky tie soli, čierna, morská, ale aj táto rúžová sú takmer čisto len chlórid sódny. A všetky tie zázračné minerály sú tak malom množstve, že to by ste museli zjesť 20-30 gramov soli denne a to by vás skôr zabilo, než vyliečilo. Jediný výživový rozdiel je jód. Ak nejete jodovanú soľ alebo morské ryby, môže vám chýbať. A to už môže byť problém pre vašu štítnu žľazu. Takže ktorá soľ je najlepšia? Tú, s ktorou to nepreháňate. Doporučená denná dávka je 5 gramov denne. Ale pozor, soľ sa nachádza všade. Je v chlebe, síre, šunke, kečupoch, omáčkach a dokonca aj v sladkostiach. Takže za mňa to so solou nepreháňajte, pretože bežný človek vďaka skrytej soli dokáže zjesť aj viac ako 12 gramov soli denne a potom už to môže byť problém pre vaše zdravie. Hoďte mi prosím vás do komentára, ktorú soľ používate a ak sa vám to video páčilo, tak ho zdieľajte. Ďakujem.